Keď stále uploaduješ videá, ale nikdy nemáš viac ako 100 alebo 200 videní a s tvorbou na YouTube to myslíš naozaj vážne, to, čo spravíš po nahratí každého videa, by pre teba malo byť rovnako dôležité ako video samotné. Väčšina menších youtuberov urobí po uploade videa rovnakú chybu, nespravia vôbec nič. Kliknú na zverejniť, možno video niekde zazdieľajú a potom dúfajú, že im same od seba vybuchne do tisícov videní. Práve preto veľa nových videí zlyhá. Teraz ti ukážem 8 jednoduchých krokov, ktoré robím po nahratí každého videa, aby som si bol istý, že moje videá skutočne získajú pozretia. Určite nič nepreskoč, pretože tu možno nájdeš práve to, na čo ty po nahratí videa zabúdaš. Tip číslo 1. Názov súboru tvojho videa. Niektorí ľudia na nedajú dopustiť, iní tvrdia, že je to zbytočnosť. Ja osobne si myslím, že je to skvelý spôsob, ako dostať zo pár drobných kľúčových slov do tvojho SEO. Ja a som si istý, že mnohí veľkí youtuberi dávajú súboru rovnaké meno, ako sa bude volať samotné video. Fakt, že YouTube názov súboru zobrazuje, znamená, že tie dáta ukladá a analyzuje. Takže na tvoje video to má vplyv, aj keby bol len minimálny. Ak budeš na budúce po dokončení ukladať svoje video v strihovom softe, nezabudni mu dať rovnaký názov, ako dáš potom videu na YouTube. Tip číslo 2 nebude nič iné ako samotný názov tvojho videa. Dve najdôležitejšie veci na tvojom videu sú jeho miniatúra a názov. A to najmä, ak si malý youtuber, ktorý zatiaľ nemá svoje publikum. Môžeš mať to najlepšie, najprepracovanejšie video na svete, ak miniatúra a názov nie sú dosť dobré, ľudia naň nebudú klikať. Takže jednoducho, názov tvojho videa musí ľudí nalákať, aby naň chceli kliknúť a musí v nich vzbudiť dostatočnú zvedavosť, aby si chceli video pozrieť. Názov by mal popisovať, čo sa bude vo videu diať a tiež sa snaž zahrnúť nejaké kľúčové slovo pre vyhľadávanie. Takže keď si to zhrnieme, snaž sa v názve tvojho videa zahrnúť informácie o tom, čo sa bude diať, vzbuď v divákovi zvedavosť a snaž sa zahrnúť aj nejaké kľúčové slova z tvojho videa. Viem, znie to jednoducho, ale opak je pravdou. Vytvoriť dobrý názov pre tvoje video je doslova umenie. Takže na budúce, keď budeš vytvárať názov pre svoje video, snaž sa tomu venovať extra čas navyše. Tým sa dostávame k tipu číslo 3 a tým bude popis videa. Možno si to nevedel, ale popis videa je extrémne nápomocný pre algoritmus, aby dokázal video správne spracovať. Možno to znie, že pri vymýšľaní dobrého popisu tvojho videa budeš musieť zabiť strašne veľa času. Popravde, práve pri tomto bode sa nemusíš toľko namáhať, pretože AI, napríklad ChatGPT, ti môže veľmi pomôcť s vymyslením skvelého popisu, ktorý bude obsahovať všetky kľúčové slová a bude optimalizovaný pre vyhľadávanie. Môžeš to spraviť napríklad tak, že do ChatGPT vložíš prepis tvojho videa na YouTube, aby mal informácie, z ktorých bude čerpať a potom ho iba požiadaš, aby ti vytvoril pre vyhľadávanie plne optimalizovaný popis, ktorý už bude obsahovať všetky kľúčové slová čerpané z obsahu tvojho videa. Keď už máš skvelý popis, nesmieš zabudnúť pridať všetky tvoje odkazy, hashtagy a všetok ostatný obsah, ktorý podporí tvoje video. Pod odkazmi mám na mysli prepojenia na všetky tvoje siete, prípadne obsah, o ktorom hovoríš v samotnom videu, alebo iné tvoje vlastné videá. Nemyslím tým teraz nabúchať tam všetky tvoje videá, ale napríklad video, na ktoré by divák mohol chcieť pozerať po dopozeraní tvojho videa, alebo nejaké iné video, čo s ním súvisí. Ďalšia vec, ktorú musíš pridať, sú hashtagy. Ja osobne pridávam 3 až 6 hashtagov, ale YouTube ti ich tam dovolí pridať oveľa viac. Hashtagy by sa mali vzťahovať na obsah tvojho konkrétneho videa. Je dobré použiť kľúčové slova z tvojho videa alebo z jeho názvu. Tip číslo 4. Tak ako vytvorenie názvu, tak aj miniatúra sú dve najdôležitejšie veci pri nahrávaní tvojho videa. Miniatúra v podstate rozhoduje o tom, či niekto klikne na tvoje video. Ak si malý kanál a máš na nič miniatúry, nikto nebude klikať na tvoje videá. To mi môžeš veriť. Ja pri každom videu pridávam 2 až 3 miniatúry a algoritmus ich otestuje sám a vyberie pre mňa tú najlepšiu. Takže ak na to máš dosť času, určite vytvor aspoň 2 miniatúry a nechaj ich takto otestovať. Ak však nemáš čas, daj si záležať aspoň na tej jednej. Tvoja miniatúra by mala vzbudiť v ľuďoch zvedavosť a musí aj zaujať a vyniknúť medzi ostatnými, aby na ňu chcel niekto kliknúť. Dizajn miniatúr je sám o sebe téma na celé video, takže podrobnejšie sa na to pozrieme inokedy. Hlavné pravidlo znie: vždy si daj záležať na vytvorení svojej miniatúry. Ak nevieš, akú miniatúru vytvoriť, môžeš sa inšpirovať priamo na YouTube. Vyhľadaj si videá podobné tomu, ktoré práve tvoríš a ich náhľadovky ťa môžu inšpirovať pri vytváraní tej tvojej. Tip číslo 5. End screen alebo záverečná obrazovka.
Vždy pridávam do svojich videí záverečnú obrazovku. Je len na tebe, ktorú možnosť záverečnej obrazovky si zvolíš. Ja som zistil, že ak dáš ľuďom príliš veľa možností, z ktorých si majú vybrať, často nekliknú na nič. Preto jednoducho zvolím subscribe button plus najlepšie odporúčané video pre diváka a algoritmus sám zvolí, ktoré video mu na konci ukáže. Je to dobré na zvyšovanie počtu zhliadnutí a tiež času pozerania. Tip číslo 6. Keď už máš všetky tieto veci nastavené a chystáš sa video hneď zverejniť, odporúčam ti nastaviť ho ako súkromné. Ešte predtým, než video zverejníš, nechaj ho chvíľu odstať. Daj mu 2, ale najlepšie aspoň 24 hodín. Táto doba dá algoritmu dostatok času na spracovanie všetkých dát o tvojom videu ešte predtým, ako sa dostane k ľuďom. Keď ho potom prepneš na verejné, algoritmus presne vie, komu ho má ukázať. Toto ti pomôže trafiť to správne publikum hneď od začiatku. Tip číslo 7 je prepojenie shorts s tvojim videom. Toto je jednoduchý, ale veľmi účinný trik, ako priniesť tvojmu videu zhliadnutia. Shorts dokážu tvojmu videu priniesť obrovské množstvo ľudí. Na YouTube môžeš pod každým shortom nastaviť súvisiace video. Keď si potom niekto pozrie tvoj short, hneď pod ním bude mať preklik na tvoje hlavné video. Vždy, keď vydám video, snažím sa ho prepojiť s nejakým shortom. Môžeš video kľudne prepojiť aj so všetkými shortami, ktoré už na kanále máš, alebo jednoducho vytvor nejaký súvisiaci short z tvojho hlavného videa. Toto ti možno neprinesie hneď stovky a tisíce videní, ale je to super propagácia zadarmo. No a na záver tip číslo 8, nikdy nezabúdaj na komentáre. Najmä ak si menší kanál, vždy odpovedaj na úplne všetky komentáre, či už sú dobré alebo zlé. Snaž sa vytvoriť v komentároch diskusiu. Čím viac komentárov budeš pod videom mať, tým to bude lepší signál pre YouTube algoritmus, aby tvoje video púšťal ďalším ľuďom. Týchto 8 tipov ti zabezpečí, že tvoje videá vyťažia z algoritmu maximum hneď od prvej minúty. Ak ich budeš aplikovať poctivo, tvoje čísla pôjdu určite hore. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni mu hodiť like, aby sa dostalo aj k ďalším tvorcom. Ďakujem ti za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.